Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu poštára. Opečiatkujem množstvo listov, nalepím známku prezidentky, roztriedím balíky, pozriem sa na obrovské množstvo čínskych zásielok a nakoniec naplním balíkobox. Nech sa páči, poštárske jeden deň ako sa práve začína. Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Ja som Michal Tešima. Ja som Renata Kovarová, vedúca tejto historickej budovy a aj Pošty 1. Ja ťa vítam a som veľmi rada, že si si vybral toto povolanie, pretože je veľmi pekné. Dúfam, že ma teda čaká príjemná práca. Určite. Určite. Trošku namáhavá. Príjemné prostredie. No, namáhavá je, hlavne aj psychicky, ale každá práca je psychicky náročná. Poďme na to. Vy máte... Nech sa páči, tu ti dávam naše oblečenie, aby si... Naše logo Slovenskej pošty. Dneska, budem. Tak, dneska budeš poštárom. Poďme na to. Ja vám predstavujem nového kolegu. Volá sa Michal, ktorý bude pracovať s vami. Ideš pečiatkovať? Ne. Počkaj, ti pomôžem. No, daj. Jak sa to? Na. Daj, touto. Štrbinou. Štrbinou. Ešte to otoč. Ešte? No. Je to dvakrát, jasné. Wow. Môžem lepiť? Môžem už pomáhať, môžeš lepiť, však jasné, to sa jasné, učím. Jasné. Lepím to sem hore, že? Áno. Zuzka, pani prezidentka. Zuzka, dneska ťa nalepím. Okay. Toto ide až do... Za koľko to príde do tej Ameriky? Vieš čo, tak 6 až 9 dní. 6 až 9, to je celkom rýchlo. A to dávaš zvlášť. To daj tam. A sem dáš 3 eurá. 3 eurá, to ide kam? To ide do Čiek. Čiže do Čiek, 3 eurá do Ameriky. Koľko? 6. Inak porovnateľný rozdiel, že do Ameriky za 6 eur a do Čiek za 3. Ale tak vybagrujte Čechy, Slovensko chce more. Miško, no. Renátka. Základ je... Systém. Tvoje asertívne správanie, milý úsmev. To je základ. Asertívne znamená, že som milý a stále dobrý. Hej? Pokojný. Aj keď po mne niekto vrieska, tak sa... Pokojne správaš. Dobre. Pretože klient má vždy pravdu, aj keď ju nemá. Poďme na to, som zvedavý, že kto tu je prvý. Voľná priehradka, nech sa páči. Na pošte môžete podať balíky prvou triedou, druhou triedou, aj do zahraničia, aj na Slovensku. Balíky štandardne sa prijímajú do 10 kg. Ak chcete nad 10, do 30 kg, dá sa aj do 50, ako expres zásielku. Rozmerovo sú tam určité obmedzenia, ale napríklad podávajú aj pneumatiky alebo bicykle cez Slovenskú poštu. A v minulosti sa podávali cez Slovenskú poštu balíkom aj zvieratá. A stalo sa mi, že teda som prijala sliepky, a aj ma kusli. To boli také dierové klietky a veru, že bola to sranda veľká. Niekto bude prepáčiť, ja som tu nový, ja viem, že... Tak to je 821, ne, 831, aha, to si myslím tam... Príde to do toho balíkoboxu, hej? Príde to okay. Do toho balíkoboxu a bude to tam ešte dnes. Dobre, super. Ďakujem veľmi pekne, majte sa. Majte sa, dovidenia, pekný deň. Poprosím, všetky tieto zásielky dennou pečiatkou opečiatkovať. Chytite si ju takto, ano. Aby ste... Toto som vždy túžil robiť. No. Oni to robia tak aj rýchlo potom. To je jaký grip, aby som to robil to, tak rýchlo? To musíte... Pozrite sa, to si zoberete takto. Áno. Trebárs, tak to dáte. Áno. Takto s touto rukou to... si to držíte. Wow, to je rýchlosť. A idete. Ktorý ti? Keď som ju dal opačne? Nevadí, Miško, ukáž. Jak opačne? No, tu som ju šmaril. O, vadí. Vadí, čo? Sem. No. Prečiarkni a napíš omylom opečiarkované. Tak, super. A podpis tvoj, aby sa vedelo. Dobre? To je úplne vymakaná robota.
Miško, no mám pre teba ešte prácu takúto. A listy väčšinou do cudziny klienti chcú, aby sa oznámkovali. Nie týmto strojom, jasné, ale klasicky poštovými známkami. Mám ju olízať? Tak ako, je to na tebe, ale nemôžeš to olízať. Máš na to pekne takéto namačatko. Nemôžem? Pani prezidentka, takto dobre doručte. Ešte aj pečiatku som vám dal pekne, aby som vám nezakryl tvár. Ale opačne si ju dal, Miško. Á, tak. Nevadí. Pozrite sa, ako pekne som to nalepil. Renátka má skoro plnú bedničku. To treba niekam... Miško, áno. Poď, ukážem ti, kde si. Vytriediš zásielky. Wow. No. Martin, Bratislava, Žilina. A tešíš sa na novú triediareň? Teším sa. A toto teraz dávam kam? A Bratislava 022. Hore. Čítame tam. Áno. Dobre. Keďže som už prijal tie balíčky, tak ideme ich niekam asi ďalej, aby sa doručili, že? Áno. Takže Miško, pozor, pozor. Teraz? A teraz, Michal? Do klietky. To dáme do klietky. Dobrý deň. Tvojej kolegyni novej Helenke, ktorá to Helenka, nasníma. Auto ja už to mám pripravené. Áno. Vytlač zoznam, ja to zatiaľ idem hodiť do toho auta, dobre? Máme elektrické auto. Máme, Miško. Slovenská pošta má všetko. Tu je teraz jedno v tom aute, ako to je? Asi tak, aby sa nepoškodili. Áno, Miško, tak, aby sa nepoškodili, lebo vidíš, tam je krehký. Vidíš tú nálepku? To je krehký, čiže tam je napríklad sklo, hej? Vo vnútri. No, takže pozor. Pozor s tým, opatrne, áno? Máme to všetko naložené, tie zásielky. Teraz to ide na hlavné spracovateľské stredisko. Super. Dobre HSS. Bratislava 3. Týmto elektrickým autom ideme sa tam pozrieť. Ja som Michal, teším ma. Marek, ahoj Michal, vítaj. Ahoj Tomáš. Čauko Tomáš. Tak dovol, aby som ťa privítal na hlavnom spracovateľskom stredisku v Bratislave. Nachádzame sa na Tomášikovej ulici. Tu ti predstavím pána vedúceho hlavného spracovateľského strediska Tomáša Lakyho, ktorý sa ti bude dneska celý deň venovať. Dobre. S ktorým si prejdeš celý proces logistický na pošte. Máme zásielky pripravené? Máme zásielky pripravené. Obrovské balíky pre mňa? Obrovské balíky, môžeme ísť na aj Čína? České, slovenské, všetky. Pak, poďme na to. Tomáš, ja tu mám ten svoj jeden balíček. Už ho môžem vyložiť teraz? Áno. Sme v momente, kedy už vykladám veci, hej? Áno, Miško, môžeš si ho vyložiť. Náš špeciál. Tak. Tam na boku ťa čaká jedno auto, ktoré treba vyložiť. Celé. Celé auto. Tak. Tento balík si môžeš priložiť sem, áno. Všetky tieto balíkové zásielky teraz budeme vynášať hore k balíkovej triediacej linke. No. Však to je ľahko. Pomo- áno. To je v pohode. Dobrý. Balíkový vláčik. Odtiaľto nám s týmito nákladnými výťahmi bere materiál hore do triediarne nevhodných balíkov. Čo znamená nevhodný balík? Nevhodná i balík. Nevhodná zásielka znamená, že nevhodná na strojné triedenie. Lebo... Že divný obal... Nie, divný obal, ale buď rozmerovo, alebo aha, tvarovo. Ja, že to je na... Musí byť nejaký rozmer určitý, aby to rozstriedilo automaticky a všetko tak. Ostatné sa triedí. Všetko ostatné sa triedí ručne. Ručne. Tieto zásielky teraz vyložíš na balíkovú triediacú linku. Balíková triediacá linka môže prijať, alebo môžeme na ňu naložiť maximálne zásielku, ktorá má rozmery do 70 cm. Čiže toto je v pohode. Toto je v pohode, čo tam teraz momentálne nakladáš. Dobre. Teraz ako vidíš, zase tam máš rozmerovo nevhodné zásielky. Takže toto, aby sme ušetrili miesto, môžeš to vložiť... Toto je už nevhodné. Áno, môžeš ho vložiť sem do kontajnera. Dobre. Odné zásielky na strojné spracovanie, pretože spracovávame na automatických triediacich linkách, či balíkové alebo listové. Tu triedíme podľa PSČ, takže podľa poštových smerových čísiel. Pri manuálnom triedení, či sú to balíkové alebo listové zásielky, triedíme takisto podľa poštových smerových čísiel, ale keďže Slovenská pošta má obrovské portfólio tých svojich zásielok, či balíkových alebo listových, my musíme ešte rozlišovať, či sa jedná o zásielky balíkové, listové a priamo pri tých balíkových
tiež takisto musíme rozlišovať rozlišnosť tých zásielok samotných. Pezinok, senec, modrá, Trnava, senica, neviem čo, galanta, to je celé Slovensko. Janko, čau, ja som Mišo. Čau, Jano. Čauko. Janko ti pomôže v tom triedení. On ti bude vysvetľovať, kde ako tie zásielky máš uložiť do ktorých tých kontajnerov, ktoré tu máme smerované. Vidím tu tie čísla, to sú poštové smerové čísla, áno, že áno, presne, 951, áno. 62, tak to sú tie... A podľa toho to triediš? Že keď som začínal, tak podľa toho, teraz už z pamäti. Kežmarok. Kežmarok máš Košice. Kežmarok sú Košice? Za chrbtom. 830.05. Aha, počkaj, tu sú ešte na opačnej strane. Wow. Pred chvíľkou mi Janko poradil, že má si sledovať toto, že tu je špezetka, že ti poznám, ja hovorím, že hej. Takže SC, senec, či kokos, to je mŕte ťažký balík. Ešte doprava. Senec. A sa niekedy zamýšľaš nad tým, že čo tam tí ľudia posielajú? Žilina. Áno, bolo to nezabalené, nebolo to v krabici a Mijava. Mijava. Tá ide na senicu, dokopy so senicou. Roztriedil som celú paletu týchto zázračných balíčkov. Ty tu máš ešte strašne veľa roboty, Janko. Až tak veľa nie, ale... Ale mám čo robiť. Som sa rozhodol, že sa idem pozrieť ešte na jedno triediace stredisko, a to je čínske zásielky. V poriadku. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som poslal môj šéf, Tomáš, že tu sa triedia tie čínske zásielky. Áno, ste na dobrom mieste. Na dobrom mieste. Áno. Toto všetko? Tak tu mi nejaký obal na mobil toto. 9304. Áno, 93. To je Dunajská streda, okres Dunajská streda. Okresy máme tu. My ideme podľa okresov? Toto sú okresy, áno, a máme aj dodanie. Dodanie sú tu na pravo. Takže Dunajská streda. Trnava. Trnava. A ľudia, toto je ale že fakt, že asi všelijaké druhy už vám prešli cez ruky, čo? Áno, všelijaké, áno. Mýtna Nová Ves, to je, že Ludanice 95611. To je Topolčaný okres. Čo si myslíš, čo to je? Neviem, moci to môže tam byť. Ja vlastne však... To, častokrát je to tam napísané, no, jasné. Áno, po anglicky baby ako... Baby pants. Baby pants, áno. No. A je to Nitra. Čistá Nitra? Čistá Nitra. Páči? Jednotka. Už to chápem, že keď je to, že Nitra, Nitra, tak je to Nitra. A keby tam bolo, že nitrianské prázdno... To už... Tak to nechápem ešte, dobre. Tak potom ešte to nechápem. Aj na základe tohto, to musím rozlúštiť teraz a určiť, kam to ide. Povedz mi ale jak, keď ten Číňan to tam nenapísal. Však tam majú milión tých detí malých, nech to píšu poriadne. No, veľmi. Topolčany. Máte čistú? Nie. Čistá tam je špinavé a dodanie máme tu tie jednotky. Ale ja nechápem, že čo znamená to špinavé? No, keď máme len napísané čisté Topolčany ako aj tu. Uh-huh. A tu máme 95.01. To znamená, že to je dodanie, lebo všetky dodané sú s jednotkami označené. Aha, čiže keď je na konci poštové smerové číslo 01, áno, tak je to, že čistá zásielka. Čistá a čistá zásielka znamená čo? Že to ide len v tom meste, hej? Len do toho mesta, áno, len čisto dobre, do tých. Áno, 905.01 je vlastne Senica, a tiež je to jedna a je... My sme práve rozlúštili poštové smerové čísla. Ty si mi pomohla rozlúštiť poštové smerové čísla. To je vymakané. Topolčany. Dievčatá, mňa volajú povinnosti už ďalej, lebo ja ešte musím naplniť balíkobox. Strašne veľa tých čínskych zásielok sem chodí. Áno, strašne. A verím, že teda to úspešne dotriedite. Aby každému jednomu vás prišlo to, čo ste si objednali. Tak sme vo finálnej fáze.
Presne tak, Michal. Kedy ten náš balíček... Doručíš. Chceme doručiť do nového balíkoboxu, áno, hej? Áno, áno. Je to novinka v pošte, vlastne... Je to novinka. Čo znamená ten balíkobox? Že... Balíkobox je úložisko zásielok, kde si zákazník môže od nás vyzvihnúť počas celého dňa, takže... Celého dňa, čiže nie je fixovaný na to, nie že je pošta je otvorená na jednotomu do 6. Presne hej, tak. Že môže kedykoľvek prísť a vyzdvihnúť si, áno, to nestojí žiadne rady, lebo príde, naťuká si číslo, ktoré mu príde do SMS-ky. Presne tak. A vlastne sem príde, vyzdvihne si komfortne zásielku a odchádza domov. Presne tak, ako hovoríš. Takže je to veľmi jednoduché, je to prístup. Takže my tento balíček ideme teraz vložiť do balíkoboxu, aby si ho zákazník, ktorému pani na pošte chce poslať tento balíček, si ho mohol potom vyzdvihnúť. Tak. Kladám. Zákazníkovi dojde SMS-ka, že mu bola vložená zásielka do balíkoboxu, kde si ju potom môže zákazník vyzdvihnúť. Tak máme to za sebou. Jeden deň ako poštár. Takže, Mičko, dnešný deň strávený ako priehradkový pracovník, prešiel si konkurzom výborne. Trošku máš mimiku takú zvláštnu, že keď sa na niečo sústredíš, tak máš vyplazený jazyk, takže poprosím, nie. A ináč je to super. Miša samotného jeho robotu by som hodnotil tak, že i keď som mu prikázal a povedal, aby nedával nevhodné zásielky na stroj, dával ich tam, ale kvázi celkovo jeho robotu by som hodnotil na trojku, keby som išiel podľa známu v škole, musel by sa do toho dostať a aby bol platným členom môjho tímu, tu na HSS-ku, by som si ho musel ešte sám zaučať. Tak máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes ako pošta. Videli ste, že práca to nie je len o tom razítkovaní na pobočke alebo za priehradkou na pošte, ale aj o napríklad takom triedení čínskych zásielok, čo je naozaj že náročná práca. Ďakujem, že ste to pozerali. Sledujte to, komentujte a lajkujte. Čauko.